Ja si myslím, že to bolo bojovné stretnutie v tomto počasí. Myslím si, že nejaký pekný futbal sa asi nedal hrať. Možno, že ani terén, čo som bol zvyknutý na, nehovorím, že na Lokomotívu, ale na družstevnú, stále bol vynikajúci. Ale dnes neviem, čo sa stalo, ale hovorím, že to bol bojovnejší zápas. Myslím si, že zase rozhodli trošku vietor. Ako nám pomohol v prvom polčase, tak súperovi v druhom. Myslím si, že sme mali viacej šanci, mohli sme ten zápas vyhrať, keď sme ich premenili. Myslím si, že supera podržal bránkar a ja chlapcom neviem čo vyčítať. Myslím si, že dohrali dobrý zápas, bojovali do konca, chceli tento zápas vyhrať. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo, ale myslím si, že bod. Sa hovorím z družstevnej, z Lokomotívy, nie je zlý. Myslím si, že teraz boli v laufe, takže ja som spokojný aj s bodom. A myslím si, že aj môžem povedať, že aj s ROV, ale špeciálne nebola nejaká pekná, ale určite v tomto počasí sa niečo také fantastické hre nedáva. Ja by som vlastne len zopakoval všetko to, čo už tréner Vajka povedal. Z môjho pohľadu presne mám na ten zápas ten istý názor. Kvalitu zápasu ovplyvnil silný vietor a kvalita toho terénu. Musím povedať, že Tatran bol počas celého zápasu asi o ten krok stále pred nami. Dám za stavu 1-1, keď som čakal, že sa dostaneme ešte, možno vyvinieme taký väčší tlak na supera, vtedy sme začali hrať trošku nervózne, možno, že s obavou o výsledok a tá kvalita už potom tam výrazne nebola. Ja vedel som, že Tatran má veľmi dobré prvé polčasy v tých posledných zápasoch, tým, že vietor hral proti nám v tom prvom polčase, tak sme mali tú úlohu ešte viac sťaženú, nedali sme loptu na zem, nevedeli sme ju podržať a možno ešte chvála Bohu, že Tatran v prvom polčase viedol len 1-0. V tom druhom polčase sa hra už vyrovnala, predsa len ten silný vietor ovplyvnil tú kvalitu a tak kolega povedal, nás podržal brankár pri tých šanciach, hlavne pri tých strelách spoza hráčov, keď reagoval prakticky už na strelu, ktorá bola blízko, alebo na tú loptu, ktorá bola blízko pred ním už. Takže ja uznávam, kvality Tatrana sú vysoké a je to určite mužstvo, ktoré bude hrať o postup a keď možno, že nie o postup, tak určite o prvú priečku vo východnej skupine.